Takže vítam vás znova pri sledovaní ďalšieho videa. Naposledy sme hovorili o mesiášskych proroctvách, ktoré sa naplnili na osobe nazareckého Ježiša, ktorý je Kristom, ktorý je Mesiášom, je Božím synom, ktorého Boh poslal. A hovorili sme, že práve tieto naplnené proroctvá sú jeho identitou, sú tým dôkazom, že práve on je tým Mesiášom, o ktorom hovorili proroci, že je to veľký dôkaz toho, že Biblia je pravdivá, že je Bohom inšpirovaná, ale to nie sú len mesiášske proroctvá, o ktorých hovorili proroci, alebo o ktorom Mesiášovi hovorili proroci a sa na Ježišovi naplnili, ale dnes budeme hovoriť o proroctvách, ktoré povedal Ježiš a ktoré sa už naplnili, niektoré sa naplňajú a niektoré sa ešte len v budúcnosti naplnia. A ako sme prednedávnom povedali, Ježiš bol prorokom, ktorý taktiež hovoril veci ohľadom budúcnosti. A tieto veci sa niektoré naplnili, niektoré sa naplňajú, ako sme povedali, niektoré sa naplnia. Takže poďme na to. Prečítame si z Evanjelia Lukáša z 21. kapitoly. Od 5. verša budem čítať. Keď niektorí hovorili o chráme, ako je vyzdobený peknými kameňmi a venovanými okrasami, povedal: prídu dni, že z toho, čo vidíte, neostane kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. Vtedy sa spýtali: majstre, kedy sa to stane a aké bude znamenie, keď sa to bude mať stať? Riekol im: nedajte sa zviesť, lebo mnohí prídu v mojom mene a povedia: ja som to, a čas sa priblížil. Nechoďte za nimi, keď však počujete o vojnách a o nepokojoch, nedeste sa, lebo to musí byť prv, ale koniec nebude hneď. Potom im hovoril: povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu, budú veľké zemetrasenia a miestami hlad i mor, desivé zjavy, veľké znamenia budú z neba. Ale skôr, ako by sa toto všetko stalo, položia ruky na vás a budú vás prenasledovať. A potom od 20. verša Ježiš hovorí: keď však uvidíte Jeruzalem obklúčený vojskom, vtedy vedzte, že sa priblížila jeho skaza. A ktorí budú v ten deň v Judsku, nech utekajú do vrchov, a ktorí budú v ňom, nech výjdu, a ktorí na poliach, nech nevchádzajú do neho, lebo sú to dni pomsty, aby sa splnilo všetko, čo je napísané. Aby sa splnilo všetko, čo je napísané v písmach, čo už proroci prorokovali. Ale beda tehotným a tým, čo koja v tie dni, lebo bude veľká bieda na zemi a hnev nad týmto ľudom. A budú padať pod ostrým meča a ako zajatí zavlečení budú medzi všetky národy. A Jeruzalém budú plieniť pohania, dokiaľ sa nenaplnia časy pohanov. A budú znamenia na slnku a na mesiaci i na hviezdach a na zemi, úzkosť národov, ktoré budú bezradné pre hučanie mora i vlnobytia, ľudia zamrú strachom v očakávaní veci, ktoré prídu na celý svet. Takže toľko, alebo niekoľko slov, ktoré hovoril Ježiš ako prorok o budúcnosti. A keď sa pozrieme na to, čo už sa z toho naplnilo, tak asi najzaujímavejšie je to, že Ježiš v týchto slovách predpovedal zničenie mesta Jeruzalema, že bude obklúčené, že bude zničené a že to budú dni pomsty, že to budú kruté dni. Ešte na inom mieste, ktoré známe ako vyčistenie chrámu alebo pri vjazde do Jeruzalema, ešte sú prorocké slova, ktoré tiež tohto sa týkajú. Keď sa priblížil a videl mesto Jeruzalem, zaplakal nad ním a riekol: o, keby si v takýto deň poznalo aj ty, čo ti je ku pokoju, ale je to teraz skryté pred tvojimi očami, lebo prídu na teba dni, že ťa tvoji nepriatelia oboženú valom a obklúčiac zovrú zo všetkých strán a zrovnajú ťa so zemou i tvoje deti a nenechajú v tebe kameň na kameni, pretože si nepoznalo čas svojho navštívenia. Potom vošiel do... a tak ďalej. Takže jedna z vecí, keď hovoríme o naplnených proroctvách, teraz pozeráme na tie Ježišové proroctvá,
tak Ježiš prorokoval, že prídu dni, kedy Jeruzalém bude obklúčený a kedy chrám bude tak zničený, že nezostane kameň na kameni. A my vieme z histórie, že práve toto sa odohralo v mesiaci Av, 9. dňa tohto mesiaca, v roku 70, kedy bol chrám zničený Titom. A dnes, keď idete do Ríma, môžete vidieť aj ten slavný víťazný Titov oblúk, kde sa spolu so zajatcami z Jeruzalema v tom víťaznom sprievode sú nesené poklady chrámu, aj ten známy sedemramenný svietnik, tá menora, je tam nesená. Je to známy Titov oblúk, ktorý hovorí o tejto historickej udalosti, ktorá sa stala v roku 70. A presne tak, ako to bolo prorokované Ježišom, ako uvidíme, bolo to prorokované aj Mojžišom, ktorý je veľký židovský prorok a zákonodarca, skrze ktorého prišiel pre ľud Izraela Boží zákon, tak aj Mojžiš toto prorokoval, toto zničenie Jeruzaléma a toto zavlečenie Židov do národov. Čo sa stalo a že sa to tak stalo, to potvrdzuje napríklad historik, známy historik, židovský historik Josefus Flavius, ktorý opísal vo svojich dielach aj túto židovskú vojnu, ktorá začala v roku 67 a pokračovala až do roku 73, kedy padli posledné pevnosti, známa je Masada. Ale v roku 70 padol Jeruzalém. A čo je veľmi zaujímavé, Ježiš varoval svojich učeníkov, varoval mesiánskych Židov, ale svojich nasledovníkov, že keď dôjde k obklúčeniu Jeruzaléma, tak vtedy, vtedy nemajú vchádzať do Jeruzaléma, keď budú na vrchoch, alebo či budú v okolí mesta, alebo v meste, že majú utekať do hôr, majú utekať do vrchov. A z histórie je známe, že títo mesiánsky Židia, títo Židia, ktorí uverili v Mesiáša, tak oni na základe týchto Ježišových slov sa zobrali a naozaj utekli do hôr. Mnohí židovskí mesiánsky Židia teda prežili v meste Pela práve preto, že poslúchli toto Ježišové prorocké varovanie. A vtedy, keď bolo mesto Jeruzalém zničené a dobité, oni tam už neboli a oni zachránili svoje životy. Čo je tiež zaujímavé, čítali sme to proroctvo, že chrám bude tak zničený, že nezostane na ňom ani kameň na kameni. Preto je to zaujímavé, lebo práve z histórie, ktorú opísal tento historik Josefus Flavius, vieme, že naozaj, hoci Titus chcel zachovať chrám, ale rozvaštený dáv vojaci proste zapálili faklou chrám na viacerých miestach. A vieme, že v chráme bolo množstvo zlata, ktoré keď sa roztopilo, tak stieklo po tej dlažbe, že vojaci chceli vypáčiť toto zlato a možno aj pre iné dôvody, ale skutočnosťou historickou je to, že naozaj nezostal kameň na kameni. Že nebolo to len nejaké také obrazné rčenie, hej, ale skutočne reálne k tomu došlo, že nezostal kameň na kameni. A úplne detailne znova vidíme, že to proroctvo sa naplnilo. Mesto Jeruzalém bolo zničené. Aj to, že bude šliapané pohanmi, vieme, že v roku 135, keď potom za čas cisára Hadriána bol Jeruzalém, teda on už bol zničený, ale vtedy ho orali ako pole, urobili z neho jednu vojenskú základňu a naozaj sa naplnilo to slovo, že bol šliapaný od pohanov a naplnilo sa aj v tom, že po ďalších 1800-1900 rokov, ktoré nasledovali, až dokiaľ sa Izrael späť nevrátil na svoje územie, Židia sa nevrátili, tak Jeruzalém bol šliapaný od pohanov. Rôzne ríše sa tam vystriedali, ja neviem, Byzantská ríša, Peržania, Arabi, Križiaci, Turci tam boli, potom tam bol britský mandát, proste nad Jeruzalémom mali nadvládu pohanské národy.
bol v rukách pohanov a naplnilo sa aj to, čo sme čítali, nielen, že padli pod ostrý meča, ale že boli zajatí a odvlečení medzi všetky národy. V tejto židovskej vojne vieme, že padlo vyše milióna, myslím, že to bolo 1 100 000 ľudí, zomrelo, zahynulo a ďalších temer 100 000 bolo odvlečených do zajatia. A naplnilo sa toto slovo, že budú zavlečení medzi všetky národy. A my vieme, že počas 1800-1900 rokov Židia žili a mnohí aj dodnes žijú medzi národami, žijú v rôznych krajinách a prechádzali krutým, ostrým prenasledovaním, čo prorokoval zasa Mojžiš vo svojich proroctvách. Kto by si to chcel pozrieť, je to 28. kapitola 5. knihy Mojžišovej. Tak tam hovorí o tomto krutom prenasledovaní, ktorému budú čeliť Židia práve medzi týmito pohanskými národami. A my vieme z dejín Izraela o mnohých pogromoch. Nebolo to len nacistické prenasledovanie v koncentračných táboroch, vyhladzovacích táboroch, ale boli to rôzne pogromy, rôzne prenasledovania Židov, ktoré prebiehali v celom stredoveku a dá sa povedať v celej histórii. A čo je tiež zaujímavé, Židia počas týchto temer 2000 rokov prežili, tento národ prežil, keď si predstavíte, boli rozohnaní medzi rôzne národy. Takto by som to povedal. Koľko by prežil slovenský národ, alebo iný národ, keby 2000 rokov bol prenasledovaný, rozohnaný medzi iné národy? Určite národy v takejto situácii by sa asimilovali, ale Boh zasľúbil. A to je ďalšie proroctvo, ktoré napríklad prorok Jeremiáš povedal, že pokiaľ bude nebo a zem trvať, pokiaľ bude slnko svietiť, pokiaľ sa budú striedať ročné obdobia, že židovský národ ostane národom. A proroci ako Jeremiáš, Ezechiel, Izaiáš prorokovali nielen to, že Izrael prežije. Už len to je zázrak, že jeho jazyk prežil, jeho kultúra, jeho viera v Boha prežila a jeho viera, očakávanie Mesiáša, viera v to, že na základe proroctiev sa potrebujú vrátiť. A to chcem povedať, títo proroci prorokovali Jeremiáš, Izaiáš, Ezechiel a mnohí iní, že Izrael sa tesne pred druhým príchodom Mesiáša vráti späť do svojej krajiny. Priatelia, my vieme z histórie, že toto sa odohralo v povojnových rokoch 1948-49, že Izrael sa vrátil späť, vznikol štát Izrael a po holokauste, keď ten národ bol zdecimovaný, vtedy Boh spôsobil to a všetci ľudia, ktorí sa o to zaujímajú, môžu vidieť, že Boh to spôsobil, že tento národ sa vrátil späť a nielenže sa vrátil, ale že dodnes obliehaný mnohými nepriateľskými krajinami, ktoré mu vyhlásili vojnu a dodnes dá sa povedať, že Izrael vo vojnovom stave, ale pretrváva a už ho nik stadial nevyženie. To zasa prorokoval prorok Ámos, že keď sa vrátili, už tam zostanú, lebo je to ich dedičstvo a zostanú až do príchodu Pánovho. Kedy, ako sme minule povedali, podľa proroka Zachariáša, Ježiš sa vráti a jeho nohy znova zostúpia na Olivovú horu a začne tisícročné mesiánske kráľovstvo, o ktorom hovorí Biblia. Čiže vidíme aj tu ďalšie proroctvá, to nie sú len mesiánske proroctvá. Vidíme napríklad proroctvá o Izraeli. Hej? Mojžiš prorokoval, že Izrael bude rozohnatý medzi národy a títo proroci prorokovali, že potom sa späť vráti. Tesne pred druhým príchodom Mesiáša. A vidíme, že presne toto sa stalo. Ježiš tiež prorokoval to, čo sme čítali, že dôjde k rozptýleniu Izraela medzi národy, že chrám bude zničený, že mesto bude zničené. A potom Ježiš povedal, že dovtedy budú plieniť Jeruzalém a pohania po ňom šliapať, až dokiaľ sa nenaplnia časy pohanov. Keď sa naplnia časy pohanov, to znamená, skončí nadvláda pohanov nad Jeruzalémom. A my môžeme vidieť, že tieto veci sa približujú, lebo Izrael už je na svojom území. Toto som povedal,
aby som ukázal, že aj tie proroctvá, ktoré Ježiš vyslovil, sa v skutočnosti, sa naozaj reálne naplnili. A taktiež sme videli, že naplnili sa iné proroctvá, ktoré hovoria o tom, že Izrael znova bude privedený na svoje miesto. A potom sú tu proroctvá, ktoré sa dnes naplňajú. Čítali sme, že Ježiš hovoril, že tesne pred jeho príchodom nie len, že Izrael sa vráti späť do svojej krajiny, ale môžeme vidieť to, Ježiš napríklad povedal na inom mieste v Matúšovi 24, že evanjelium kráľovstva, evanjelium o Pánovi Ježišovi Kristovi bude kázané všetkým národom. Dnes vidíme, že evanjelium sa káže po všetkých národoch. Kazatelia, evanjelisti, kresťania, takto cez sociálne siete, proste v každom národe je dnes kázané evanjelium. Dejú sa divy, znamenia, zázraky, ľudia sú uzdravovaní v mene Ježiš. Ľudia činia pokánie, zanechávajú hriechy, spoznávajú Spasiteľa, Mesiáša, veria v Neho, dochádza k rôznym prebudeniam medzi národmi a to je to, čo Ježiš predpovedal, že evanjelium bude kázané. Ďalšie znamenia sa naplňajú, že budú zrážky vojnové medzi národami, že bude hlad, že bude mor. Dokonca sme čítali, že príde úzkosť na národy a bezradnosť pre hučanie mora a pre vlnobitie. Dokonca môžeme vidieť, že tsunami bolo prorokované. Hej? A v tom všetkom Ježiš hovorí, že toto sú tzv. Predporodné alebo pôrodné bolesti, to sú znamenia jeho druhého príchodu. A čo hovorí písmo o jeho druhom príchode? O tomto by sa dalo tiež veľa povedať, ale len skrátke poviem jednu vec. Písmo hovorí, že na konci časov, tesne predtým, než sa Mesiáš vráti, ešte nastane alebo dôjde, alebo takto poviem, už môžeme vidieť, že vo svete dochádza ku globalizácii, k obrovskej globalizácii a môžeme vidieť, že nie len to v písme, že dôjde ku globalizácii, ale že bude vytvorená diktatúra taká, ako ešte nebola vytvorená. To, čo sa podarilo Hitlerovi v nacistickom Nemecku, tak toto sa podarí znova, ale podarí sa to tak, že budú shromaždené všetky národy postupne pod túto diktatúru. O tom to hovorí napríklad v proroctvách zjavenie Jána. Sú tam hrozné veci napísané, ale tie veci k ním skutočne dôjde. Hej? Ten posledný diktátor, ktorého Biblia nazýva Antikrist, to nie je nejaký čert s rohami, je to človek, ktorý sa stavia proti Kristovi, proti Božiemu slovu. Tento posledný diktátor, keď zavládne, tak budú Židia kruto prenasledovaní, dôjde k rôznym udalostiam, o ktorých môžeme čítať v knihe Zjavenia Jána, ktorá je tiež prorocká kniha, ale môžeme vidieť, že aj toto končí dobre. Končí dobre pre tých, ktorí sú verní Božiemu slovu, ktorí poznajú Boha, ktorí poznajú Božie slovo, lebo ako sme už viackrát povedali, Mesiáš nakoniec príde, jeho nohy zastanú na Olivovej hore, Antikrist bude zničený. Aj takéto zaujímavé fakty sa človek môže dočítať v Biblii. Biblia nehovorí len o tom, čo sa stalo. Biblia hovorí o tom prorocky, čo sa stane a čo sa bude diať. A tie proroctvá, preto som ukazoval, ako sa naplnili do bodky detailne, konkrétne, lebo aj tieto proroctvá o druhom príchode sa detailne, konkrétne naplnia. A bude to čas obrovského súženia v týchto posledných dňoch pre ľudí, ktorí neodovzdali život Ježišovi. Písmo hovorí, že ľudia, ktorí odovzdali svoj život Ježišovi, tesne predtým, než zavládne tento Antikrist a začne prenasledovanie Židov, začne celosvetový holokaust, tak tesne predtým, tí, ktorí úprimne uverili v Ježiša Krista, či už kresťania zo Židov alebo z pohanov, budú vychvátení do oblakov oproti Pánovi. Tomuto sa hovorí v Biblii vytrhnutie alebo vychvátenie. A potom nastane tá doba Antikrista. Potom prídu všetky tie súženia a trápenia a súdy, o ktorých sa hovorí v zjavení Jána. Ale tomuto všetkému môžete uísť. Tomuto všetkému môže uísť každý človek. A preto Peter vo svojom kázaní na letnice, keď kázal svoje evangelizačné kázanie, hovorí, a ja vám dnes chcem povedať, priatelia, nechajte sa zachrániť z tohto skazeného pokolenia. Zachráň sa z tohto prevrateného pokolenia. Záchrana je možná.
Ježiš Kristus, Mesiáš, je záchranca, je spasiteľ. On zomrel za naše hriechy, aby nám naše hriechy mohli byť odpustené. On prišiel, zomrel na kríži, vstal z mŕtvych, aby sme mohli prijať večný život. A v minulom videu som sa modlil modlitbu spasenia. Ak si sa túto modlitbu nemodlil, môžeš si nájsť predchádzajúce video, pomodliť sa túto modlitbu spasenia. Keď Ježiš vstúpi do teba skrze túto modlitbu, Duch Svätý vstúpi do teba, získaš silu zanechať hriechy. A tým, že uveríš v Krista, znovu zrodiš sa, Duch Svätý vstúpi do teba a budeš mať silu zanechať hriechy. Ty učiníš pokánie, hriechy zanecháš a začneš nasledovať Ježiša, tým sa zachrániš z tohto skazeného pokolenia. A spolu s tými, ktorí veria v Ježiša Krista, budeš vychvátený, budeš vytrhnutý a vyhneš sa tým súdom, ktoré prídu na túto zem. Potom budeš môcť byť účastníkom toho tisícročného kráľovstva, tej mesiánskej ríše pokoja, o ktorej hovorí Biblia. A nakoniec písmo hovorí, že bude posledný súd. Každý človek sa postaví pred Boha a bude nové nebo a nová zem. A ty budeš mať a máš vstupenku do tohto nového života, do nebeského života, pokiaľ si uveril v Ježiša Krista. Ak si neurobil tento krok, ak si neprijal Ježiša za svojho pána spasiteľa, urob to ešte dnes. Môžeš si pozrieť predchádzajúce video, kde hovorím o naplnení mesianských proroctiev. Na konci toho videa sa modlíme modlitbu spasenia. Je to kľúčový krok, aby človek bol zachránený. A niekto si možno povie, to naozaj veríš vo vychvátenie, vo vytrhnutie? Pozri sa, Ježiš tiež vystúpil do neba a my rovnako budeme vzatí do neba. Ježiš sa vráti z neba. Ježiš vstal z mŕtvych. A niekto sa spýta, ty tomuto naozaj veríš? Áno, verím tomu, lebo to hovorí Božie slovo. A ty naozaj veríš v 21. storočí, že táto kniha má pravdu? Práve preto hovoríme o naplnení týchto proroctiev, aby ľudia mohli spoznať, že Biblia je inšpirovaná kniha, je pravdivá a tak, ako sa naplnili proroctva o prvom príchode, naplnia sa proroctva o druhom príchode. Boh je pravdivý. Boh je verný svojmu slovu. Tak, ako Ježiš prišiel prvýkrát, aby sa stal spasiteľom, príde druhýkrát, aby bol sudcom, lebo on je Bohom ustanovený sudcom nad všetkými ľuďmi. Prv, ako príde Ježiš sudca, postaraj sa o to, aby sa stal tvojim spasiteľom, aby sa stal tvojim pánom. On urobil všetko. Zaplatil tú cenu, prelial svoju krv, dal za teba tvoj život, lebo ťa miluje, lebo mu záleží na tebe. Nechaj sa zachrániť. Som rád, že mohol som zdieľať s vami aj tieto proroctvá. Preto to robím, lebo túžim, aby ľudia poznali, že Božie slovo je skutočne pravdivé, aby sme vedeli, že nejdeme do neistoty, že nevieme, čo sa bude diať s týmto svetom. Ľudia rozmýšľajú, bude tretia svetová vojna, skončí zem atomovými výbuchmi, alebo aký apokalyptický scenár nás čaká. Čaká nás to, čo proroci už dávno prorokovali. Pre niektorých ľudí sú to veci hrozné, strašné. A najstrašnejšie je to, že skončia vo večnom odsúdení. A pre niektorých ľudí je to šťastná budúcnosť pre tých, ktorí sa nechajú zachrániť. A ja sa modlím za teba, aby aj ty si bol zachránený v mene Pána Ježiša Krista. Majte sa dobre, priatelia. Vidíme sa v ďalšom videu.